Takže čaute ľudia, akurát sme prišli zo zberu bazy. Chcem vás troška previesť výrobou samotného sirupu, tak poďte s nami. Ako prvé budem potrebovať kopec bazy, ale že kopec. Ako druhé kopec citrónov. Ešte predtým, ako sa posunieme vo výrobe, sme si umyli a nakrájali citróny. Tu sú. Aby to malo ešte lepší efekt, tak musíme poriadne tie citróny povytláčať z nich všetku šťavu. Takže citróny máme odšťavené, teraz sa následne pridá iba prevarená voda a necháme to na noc odpočívať, aby sa spojili všetky chute. Zajtra sa vám ozveme. Takže druhý deň, baza nám celú noc stála vo vode a teraz je potrebné vlastne vybrať z nej všetky tie kvety. Na kvety som použil záťaž, aby boli celé ponorené vo vode. Tie bazové kvety treba poriadne vyžmýchať, aby zo seba stratili čo najviac vody a chuť sa zintenzívnila. Ty kokšo, tá vôňa je neskutočná. Aby sme dosiahli číri sirup, pomohol som si gázou, ktorá sa dá kúpiť hocikde v lekárni a vlastne sa poskladá a neprejde cez to nič. Výluk sme si precidili, následne tam pridávame cukor, kyselinu citrónovú ako konzervant a to je vlastne aj všetko a pôjdeme variť. Tento sirup sa nám varí, fľaše sme si sterilizovali a pôjdeme nalievať. Takže sirup máme prevarený, následne ho vylejeme do fľašky a nalepíme naše krásne etikety. Takže náš sirup je hotový. Tento sirup není vhodný len na osvieženie alebo sladkú chuť, ale takisto má imunitné a protizápalové účinky. Takže kľudne objednávajte na našom e-shope, ktorý bude pod videom. Majte sa.